Toto video ti prináša NordVPN. Možno sa ti už niekedy stalo, že sa ti ozval nejaký kamarát alebo známy, s ktorým si sa nerozprával niekoľko rokov, spýtal sa ťa, ako ide život a potom ti povedal, že vie o jednej úžasnej podnikateľskej príležitosti ideálnej pre teba. Alebo si možno videl príspevok na Facebooku či Instagrame, v ktorom sa písalo o unikátnej pracovnej ponuke s možnosťou práce z domova, kariérneho rastu a flexibility. S najväčšou pravdepodobnosťou sa jednalo o podvod menom pyramidová schéma, prezlečená za nevinne znejúci multilevel marketing alebo aj sieťový marketing, na ktorý sa bohužiaľ namotáva veľké množstvo nič netušiacich ľudí, ktorí s vidinou jednoduchého zárobku svoje peniaze prídu. A preto som sa rozhodol spraviť o tom video. Takže v prvom rade, čo je to pyramidová schéma? Je to podvodný biznis, v ktorom sú zárobky generované naberaním nových členov do schémy. Volá sa pyramidová, lebo jej štruktúra má tvar pyramídy. V najjednoduchšej forme to môže fungovať napríklad takto. Na začiatku je zakladateľ, ktorý predstaví povedzme 5 ľuďom úžasnú bezrizikovú investičnú príležitosť. Na vstup mu musia zaplatiť 100 eur. Potom každému z nich povie, aby spravil to isté, aby našiel 5 ľudí, ktorí tiež investujú 100 eur. No a ak sa im to podarí, tak zo svojej investície 100 eur majú zrazu 500 eur, s tým, že nejaký podiel z toho ide do úrovne vyššie. Noví ľudia potom zase nájdu ďalších ľudí, tí nájdu ďalších a tak ďalej. Na to, aby sa takéto schémy udržali, je nutné, aby do nich stále prichádzali noví ľudia. A to je trošku problém. Totiž ak každý človek musí priniesť napríklad tých 5 ľudí, tak by 15. vrstva pyramídy musela mať skoro toľko členov, koľko je ľudí na Zemi. Eventuálne sa pyramíde proste minú ľudia, celý systém spadne a všetci okrem tých na úplnom vrchu prídu o peniaze. V praxi však takéto primitívne pyramídy nie sú, pretože to celkom pochopiteľne nie je legálne. Pyramídy sa však prezliekajú napríklad za už spomínaný multilevel marketing, pričom je často ťažko rozlíšiteľné, či sa jedná o podvod alebo legitímnu vec. Pyramída sa skrie za nejakú službu alebo produkt, ktorý je zvyčajne pochybný a predražený. Môžu to byť napríklad nejaké doplnky výživy, magické tabletky na chudnutie, vitamíny, nápoje, kozmetika a tak ďalej. Čiže v praxi to môže fungovať napríklad takto. Niekto ťa osloví a dá ti ponuku. Jedinečnú príležitosť zarobiť si slušný peniaz. Si zvedavý a nechceš premeškať príležitosť, tak si povieš, že tomu dá šancu. Povie ti, že tvoja práca alebo podnikanie by spočívala v predávaní produktov a naberaní nových ľudí a tvoj zárobok záleží len na tvojej šikovnosti a na tom, ako tvrdo budeš pracovať. Zistíš, že na to, aby si začal, si musíš kúpiť štartovací balíček produktov za 100 eur, ktoré potom budeš predávať a za každý predaj získaš províziu. Po chvíli zistíš, že sa ti nedarí a že si dokopy ešte nič nezarobil. A s najväčšou pravdepodobnosťou ani nezarobíš. Problém je, že pre pyramídy prezlečené za MLM platí to isté, čo pre normálne pyramídy. Proste to nemôže fungovať. Ľudia na spodku pyramídy vždy prídu o svoje peniaze. Podľa štatistík v USA na multilevelovom marketingu prerobí až 99% účastníkov. A nielen, že prerobíš, ešte budeš aj za hlupáka pred ľuďmi, ktorí vedia, o čo ide. Takže ako si dať pozor a nenaletieť? V prvom rade nebyť naivný. Nikto ti len tak na zlatom podnose nedonesie príležitosť zarobiť veľké peniaze. Obzvlášť bez akýchkoľvek kvalifikácií. Ak niečo znie až príliš dobre na to, aby to bola pravda, asi to nie je pravda. Prezradiť vedia aj typické frázy ako napríklad úžasná príležitosť, finančná nezávislosť, nie je to pyramída, ale multilevel marketing, pasívny príjem a podobné omáčky. Ďalší varovný signál je vstupný poplatok, či už za nákup tovaru, kurzu alebo čohokoľvek iného. Ak je MLM náhodou legitímne, tak nebude požadovať vstupný poplatok. Zároveň platí, že ak dáva MLM dôraz a odmeny hlavne za naberanie nových členov, tak je to pyramída. Dúfam teda, že vďaka tomuto videu príde o svoje peniaze menej ľudí. A nezabudni ho poslať 5 kamarátom, nech si dávajú pozor. Toto video ti prinieslo NordVPN. NordVPN ťa síce pred pyramídami neochráni, no namiesto toho ti ponúka anonymitu a viac možností na internete. NordVPN chráni tvoje súkromie na internete tak, že zašifruje tvoje dáta a presmeruje ich cez server, čiže nikto nezistí tvoju IP adresu a tým pádom nikto nevie, kde si a na akom si zariadení. NordVPN má vyše 5500 vysokorýchlostných serverov v 60 krajinách po celom svete a jedným kliknutím si vieš zvoliť, kde sa chceš nachádzať. Okrem anonymity ti to dá aj možnosť prehliadať obsah, ktorý je na Slovensku, v Česku alebo v Európskej únii zablokovaný, ako napríklad niektoré seriály na Netflixe. Ak použiješ link v popise alebo môj kód Juraj vie, získaš dvojročný plán plus jeden ďalší mesiac s obrovskou zľavou. NordVPN môžeš používať na 6 zariadeniach naraz a ak sa náhodou po zakúpení rozhodneš, že ho nechceš, do 30 dní máš garantované vrátenie peňazí. Dobrú noc.